No dobre ľudia, vítam vás pri ďalšom parte z hry Walking Zombie 2. Teda veľmi dlho som nevydával žiadny part a musel som si totálne znižiť túto grafiku a všetko. Ježiš, čo je toto tu? Facebook. Dobre, ale na Facebook nemám. Nevadí. No, musel som si totálne znižiť grafiku, lebo toto, čo som minule tam hral, to bolo hrozné, strašne sa mi to sekalo, strašne hrozne som tam na nich strieľal, tentokrát by to už malo byť lepšie a ostávajú nám posledné dve misie v Springfielde, mám pocit, možno som niečo točil za kamerou, takže konečne sa pôjdeme presunúť do City of the Sun, City of the Rising Sun. No, počkaj, to je dobré, letisko, požiadna bitka, no dobre. Ide veľká bitka. Prichádza veľká bitka. Čo to tu? Už utočia. Prečo majú také veľa života? Dobre, zatiaľ čo sa tam bijete, ja si tuto pôjdem vypáčiť tento krásny save. Pič. Piči. No. No. Ja neverím, koľko mal života ten paklič. Dobre, pokračujeme ďalej. Tu popadali bombardéry. Dobre. Joj, uksik, snajper. Čo to tu? Ježiši. To je starostové auto. Ježiš, Donald Trump! To je starosta, nie! Donald Trump! Čo tu robí Donald Trump? No, ale strieľate vie takisto ako ten, čo do neho strieľal. Kde je Epstein? Dobre, rokovnica. Aha, netrafil. To je posledný shot pre Trumpa. To čo? To ma prestrel cez bedňu. To čo je? No, nebola moc veľká tá bitka, ale Trump zomrel, no. Čo bude teraz? Čo sa bude diať teraz? Záložné dáta. Vedecká základňa 2, idem. No super. Dúfam, že toto bude posledný krát, čo sa do tej hnusnej základne vrátim. Ale ako veľa nás tu je, hoškovia! Čo? Kde je čo? Dobre. Taký dobrý granát na nich, smutné. Nie tento! MG Botman! MG Fitman sa prišiel! Nie MG Fitman! No. Zomri! Nie! Mali zombiť! Nie! Mali zombiť! Mali zombík. Ste vedeli, tento typek je jeden z najhorších, no teda druhý z najhorších, lebo to je ešte jedna, ktorá je horšia ako on. Prosím, že už to nebude žiadny malý zombík. No, čo s týmto? Vstupný systém nemá dostatočné napájení. Oprav otevírací systém dveří.
Ale fakt už. Prečo je tam ten malý zombík zase? A to ani nie, to je veľký zombík. Veľký rýchly zombík. Už ide! Už ide, už ide, už ide, už ide. Heky. To piči. Nesmie to failnúť. Yes, ja som master hacker. No čo, teraz pôjdem sem. A čo bude teraz? Tam bude, že 1000 zombíkov, čo? Ja som proste master hacker. Nie! Bomba! Dobre, tam nikto nejde. No čo je toto? Automaty. Už sme banko kasy. Môžem si zatočiť na automate? Ne, nemôžem. Yes, mission complete. To je posledná misia vlastne, čo sme mali. Podarilo sa ti to hotovo. No brnkačka, no to určite. Čo si môžem so sebou zobrať? Kurva, ja som strašne chcel papašu. Zase to je veľmi dobrá vec. Ale ja sa asi berem kevlarovú vestu. Papaša to expove. Papaša je to z mojich obľúbených zbraní, to je pravda, ale ja sa asi berem kevlarovú vestu, lebo to si môžem kúpiť, to stojí 13 000 iba. No tak som to videl. Alebo si zoberiem peniaze. No ja potrebujem 40 000, lebo tam som, no jak som ja hovoril, ja som toto už raz hral, no alebo neviem, či som to hovoril, ja som toto asi raz dohral dosť dávno, keď som bol malý ešte. To som mal tak 7-8 rokov. Takže, neviem. Áno, áno, maj sa, dobre, hotovo. No. Čo ty? Pick-up. Aha, živý černoch. A veľa černoch. Ježiš, to je kvôli tomu, čo som si dal ten perk, že môžem rozprávať so zvieratami. A hoci či vidím. Dobre. Ono. Tak, tuto by som to už asi ukončil. Ak sa vám páčilo toto video, dajte like a odber. Prosím, ja potrebujem odbery. Ja to potrebujem. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ čus.